Krásny večer, nádherné dámy, vážení páni. Ples, to je krásna udalosť a som veľmi rada, že táto škola otvára brány pre vás všetkých, nielen rodičov, ale aj priateľov našich, či priateľov našich rodičov. Zaželám vám iba krásny večer, plný zábavy, dobrého jedla, priateľstiev, dobrých rozhovorov a dobrých pocitov do ďalších dní. Dámy a páni, pripravte si teda vaše tobolové lístočky. Šarmantná pani riaditeľka, odborná asistentka po mojej ľavici prichádza medzi nás pod notárskym dohľadom Anešky Slančíkovej. Z tohto miesta chcem vyjadriť veľkú vďaku autorom celého tohto konceptu za to, že to najväčšie a najhodnotnejšie, čo človek v živote môže urobiť, je investovať do vzdelania.